Marel Slovakia je výrobný závod v Nitre, ktorý je súčasťou globálneho lídra na trhu JBT Marel. Pôsobíme v oblasti spracovania potravín, vyvíjame inovatívne technológie a riešenia, ktoré pomáhajú výrobcom potravín po celom svete spracovať suroviny efektívne, bezpečne a udržateľne. Na Slovensku pôsobia šikovní odborníci z rôznych oblastí, od inžinierstva, logistiky, administratívy cez výrobu. Naším cieľom je spájať technológie, vedomosti a ľudí, aby sme spoločne zlepšovali spôsob, akým svet spracúva potraviny. A náš odkaz pre vás, študentov? Buďte zvedaví, učte sa nové veci a nebojte sa pýtať. Technológie a inovácie potrebujú mladých ľudí s chuťou meniť svet. Ak vás láka moderné prostredie, medzinárodná spolupráca a zmyselná práca, Marel je miesto, kde sa môžete rozvíjať a rásť. Pre študentov ponúkame tvorbu bakalárskych diplomových prác, platenú stáž alebo odbornú prax.